To bude zaujímavé toto. Hello! Hello! Okay, no. Who you are? Kto ste? Oh. Aha, tak. Oh. Yeah. Ako ti to? Sem. Okay. Chápete toto? No, dobrý večer. No. A dobrý večer. Absolutný Mr. Bean, absolutný Rowan Atkinson, ale je veľmi pravdepodobné, že nie je úplne originál, ale my ideme hádať, už to viem, jeho originálne povolanie, čo tento pán robí a čomu sa venuje, keď sa nevenuje takýmto veciam. Michal, skús to. Prvýkrát tu je niekto veľmi smiešný, nie? Áno. Okrem nás. Vy nám rozumiete? Hovoríte po slovensky? Do you speak Slovak? Nemnožko. OK, dobre. Isté. Čo to má? Čomu sa venuje tento muž? Tento muž je právnik. To by som ho chcel za obhajcu. Preto si, že máš nejakú kauzu a toto príde. Sudcovi, že... Výborné. Dobre, ale to znie fajn. Čo robí, aká jeho naozajstná práca? Áno. O. Držím mu palce, nech robí čokoľvek, robí to dobre. To znamená, že mohol by byť imitátorom čohokoľvek. Je imitátorom. Je ako Mr. Bean je fantastický. Podľa mňa je dokonalý. Zubár. Dokonalý. Á, to je dobré. Alebo? Výborný je. Tak podľa mňa by mal učiť v škole. Alebo tajný host rovno. Ne? To je šialená podoba. Tajný host. Je, úplný Roman. To je neuveriteľ. Roman, celý Roman. Roman. Ja viem. No, hádame naozaj to pôvodné povolanie, pretože to... pretože toto asi nebude to jeho povolanie, komik, zabávač, ale niečo iné. Dobre to robí, Michal? Čo ja? Áno, správne to ukazuješ. Ukazuješ svoj gym. OK. No, však uč sa o tom, Michal. Bol aj druhý? Bol, jasné. Akú máme indíciu? Indícia. Indicione. Indicione. Toto bola vaša indícia. El profesor. A pravdepodobne pôjdeme z kraja, lebo neviem, asi Michal, budeš začínať. Urobíme to takto. Vy chceš povedať, že nás nepozná, hej? Mr. Bean. Do you know them? Toto bola... môže mať, akú môže mať? Toto bola indícia? Ale môže byť učiteľ naozaj. Michal. Toto bola indícia. To bola indícia, hej. Ti to pokazilo. Podri, čo si spravil. O
dobre. Tominko trošku, ja mi je stavý Tominko. To bola indícia. To je super. Nie, naozaj je veľmi šikovný. Poď. Ja mám zaujímavé, či aj doma je taký veselý. Nie. Nie, on je ako ty, neboj sa. Podobne. Presne tak. Normálny frfloš doma.